Viete, to takéto výlevy nech si nechá pán premiér naozaj do tých svojich kazateľských spolkov, z ktorých on pochádza. To bolo jedno trápne kazateľské vystúpenie, aké obrazy, ja neviem čo všetko. To je chudák, ktorý kúka, pozerá tam, že čo sa to ide so mnou diať. Možno, že už utorok nie som premiér, bože môj, ratujte ma. Veď to bola kvopka nešťastia, čo tam dnes vystúpila. Nie jeden razantný premiér, ktorý tam mal ukázať, že je sebavedomý líder tejto krajiny a že má mať právo vôbec morálne riadiť túto krajinu. Potvrdil aj tým svojim vystúpením, že je to jeden slabý človek, ktorý musí ísť zo stoličky premiéra preč, lebo iba škodí tejto krajine. A viete, čo si dovolil ten človek povedať? Dobre, že ste sa ma na to opýtali na ňo. Ten povedal, že po páde Radičovej vlády vo voľbách, ktoré nasledovali potom, demokratický volič zostal doma a masívne prevalcoval všetko Smer. To chce povedať, že všetci tí ľudia, ktorí volili Smer a sociálnu demokraciu, sú nedemokratickí voliči? Čo to ten tam dneska natáral? To si dovolil uraziť také obrovské množstvo voličov? Tí voliči išli demokraticky voliť a kvôli tomu, že nevolili to, čo on myslel, ešte neznamená, že nie sú demokratickí voliči. Takže nech si vyprosí tento človek, ktorý sa tituluje, že premiér našej krajiny, to, čo tam tára. Potom prvé, čo povie, je, že je proeurópsky a proukrajinský premiér. Zabudne povedať, že aj proslovenský. Museli mu to pripomenúť kolegovia z opozície. Čo máme tam za človeka? A tento človek nás tu bude chcieť kádrovať ešte raz naozaj. To nech si on ide kázať do tých svojich spolkov a nech nechá už tú robotu na pokoje, nech to dá niekomu lepšiemu, lebo sa ukazuje každým jedným dňom v týchto náročných situáciách, že to chlapec nezvláda a jednoducho sa len hrá na premiéra a v skutočnosti na to nedorástol a nikdy na to mať nebude. No.